Už to vyzeralo, že opustí hraciu plochu, ale nakoniec ešte ostala v hre. Zaujímavý prechod Američanov do útočného pásma. Výborná palebná pozícia. Spojené štáty americké vyhrávajú 1-0. Strelcom gólu Jordan Albright. Tak prvá vážnejšia chyba Grékov, kedy tam ostal úplne osamotený. Medzikruží Jordan Albright, ktorý tu dokázal gólovo zúročiť. Nechal sa presadil na pravej strane, na chvíľočku sa mu ukázal spoluhráč a s číslom 72 aj skoruje Corey Wilson, ktorý zvyšuje na 2-1. No a toto je samostatný nájazd Jordana Albrighta. Albright ho zakončil gólovým spôsobom. Druhý gól pre hráča s číslom 71. Amerika vedie nad Gréckom 3-1. Skvelá prihrávka od Ruiza na Jordana Albrighta. Albright tú situáciu zvládol excelentne. No ale pozrieme sa na to, čo teraz vyviedol Jordan Albright. On sám nastrelil tú loptičku smerom na golmana Bicakisa, tak aby ju musel vyrážať pred seba a následne si tú dorážku dobehol a zvyšuje na 4-2. Jordan Albright zaznamenáva v dnešnom zápase hat-trick. Nie je to čistý hat-trick, pretože mu ho prekazil. No a pozeráme sa na to, ako Američania strieľajú 5. gól. Jeho strelcom s číslom 13, Dennis Hickey. Hickey dostal výbornú prihrávku do predbránkového priestoru a sebavedomým spôsobom a absolútne s prehľadom si loptičku prehodil do backendu. Výborná robota v defenzíve zo strany Američanov. Sa prezentoval Hickey. A bude z toho ešte ďalší gól Spojených štátov amerických, ktorý strieľa Dennis Schlegel. Tak nakoniec nebol Hickey, ktorý prihrával. Ale bol to s číslom 18 Bergamasco, ktorý si pripisuje asistenciu.